Toto je ďalšie pokračovanie najnovšieho seriálu Traja debili. No, dnešavci. V dnešnom dieli budeme sa rozprávať o babke Hrabárke, jej sestre Milene. Znáte Milena? Tota, čo natočila? Nie, tota znáte, co vyrobila toto čučo Milenka. No, co minulé babka Hrabárka pila, bardzo fajne bolo. Musíme si poďakovať za tej jej sestre, bardzo dobre znám toto čučo robiť. V dnešnom dieli babka Hrabárka zatancuje na cigánskú pesničku, ktorá sa volá, že má nebezpečný názov, že UI, UAA, Ceng Ceng, Walla Walla Bang Bang. Veľmi dobrá pesnička, to je bardzo dobrá pesnička. Ja budem Miška kameraman a na konci seriálu, kto zná, možno i sebe daco vypijeme, takže príjemné kúkanie vám prajem. Ting tang, walla walla bang bang. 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 No, to je časné! Vítajte dneška pri babke Hrabárke. Oj, co to? Kto volá? Tu nový mobil, hej? Nový mobil. Kto volá? Števo! Vítaj, Števo! Ale znáš, no teraz nemôžem, bo mám robotu, to nemôžem. To potom mi zavolaj, potom môžeš. Tá, dobre, už si znáš, máme party a musíme zrobiť čučo a ideme píkať, no. Takže môžeš ísť, no. Tá, čau, hej. No, tu kúkajte, mám nový mobil, akože nový, hej. Však tak otvára to najnovší model. Kúkajte, vyklopačka. 1640. Vyklopačka. Najnovší model, hej, najnovší. Kto chce, naj príde ku babke Hrabárke a kúpi za 2 eury. Za 2 eury. Jak toto čučo, co tam bolo na zemi. Jak 2 eury, hej, no. Takže co mám povedať, najnovší mobil a dnes zase to by bolo, no, Števo tá. Môj kamoš, dobrý kamoš Števo. A kedy spolu chodíme písť čučo do karčmy, tá, znáte, no. Znáte, ktorý to je, nie? Proste, kamoš, no. Tu poďme! Tu kúkajte moja sestra! Co jej minule si čučo spravila! Kedy v píce spolu chodíme, hej? Najlepšia sestra na švece. Ale že najlepšia. No, takže, co vám ešte poviem, no. Minule natočala šesterka, to je šesterka. No to video. A, no, teraz ešte vám ona ešte predstaví, hej? No, takže volám sa Milena. Vyrábam čuča za špeciálna kvalita. Za 2 eury! Akcia akcia. No, tak to poď. No, takže pomalečky skončíme. Ďakujeme, že ste dneska nás pozerali. Babka Hrabárka a Milena. Dovidenia a ahoj!